Ak partner nedodrží slovo, nesleduj tú jednu situáciu. Polož si otázku, že čo sa vo mne začína diať, keď sa to stále opakuje. Lebo často nejde o to, že len zabudol, ale o to, že ty prestávaš veriť, že sa na ňo môžeš spoľahnúť. A keď sa my ženy nemôžeme spoľahnúť, tak naše telo začne byť v strehu. Začneme viac pripomínať, kontrolovať, vysvetľovať, overovať. Potom si možno kde aj vyčítame, že možno to tak nemali, možno som otrávna, možno som náročná. Že niekedy tá potreba kontroly nevznikla len tak z ničoho nič. Vznikla z opakovanej neistoty. Takže si skús napísať 3 veci. Čo slúbil, čo reálne urobil a aké to malo dôsledky. Spomínam si na jednu ženu, ktorá robila toto cvičenie a napísala, že on jej slúbil, že bude viac komunikovať. Ale tu už to bolo odsúdené na zánik, lebo ona mala predstavu, že viac komunikovať znamená byť veľmi otvorený, transparentný, bude jej hovoriť, kedy ide na večeru, kedy ide von, kedy sa vráti, kedy príde, kedy toto, tamto. Pre muža tento sľub bol splnený, pretože povedal 3, 4, 5 viet do plusu, čo predtým nezvykol. To bola jeho predstava, že bude viacej komunikovať. A žena bola nespokojná, frustrovaná, sklamaná a muž prestal komunikovať aj tých 5 viet navyše, lebo nevidel, že by to malo zmysel. Pointa tu ale není v tom, že to nemalo zmysel, problém tu bol v tých predstavách, čo mali ohľadne toho sľubu. Aby sľub fungoval, musí byť vždy jasný, konkrétny, merateľný a musí sa zhodnúť na tej predstave. Čiže v spolupráci pre ňu tá nová predstava bola, na ktorej sa zhodli, že vždy pri večeri budú mať rozhovor s otvorenými otázkami. A keď pôjdu na prechádzku, tak sa vždy chytia za ruky. Toto je skrátka o tom, aby si vždy preverovala spoľahlivosť a budovala si dôkazy dôvery. Pretože môžeš byť sklamaná, frustrovaná, nespokojná a on môže mať pocit, že robí všetko preto, aby si nebola. A aj tak sa hádky opakujú, tak možno problém bude aj v tomto. Že to, na čom ste sa zhodli alebo o čom hovoríte, sú vlastne rozdielne predstavy. A keď chceš lepšie rozumieť vzťahom alebo zlepšiť ten svoj, sleduj môj profil.